Červíka v jedle asi nechceš, no stane sa. Čo všetko sme ochutnali v Macedónsku na výlete. Začíname v hlavnom meste Skopje v časti Old Bazar, kde sme si dali takéto turecké raňajky. Vyzeralo to fakt dobre, no keď sa na to lepšie pozriete, neviem, či by ste sa z toho najedli, keďže tam všetko bolo viac menej sladké a nám chýbali nejaké tie bielkoviny. Potom si to pýtalo nejakú dobrú kávičku, ja som si dal flat white, no pozrite sa, podľa mňa tam rovno podojil nejakú kravu. Sem tam sme si kúpili na benzínke nejaké srandy a skúšali sme, toto bol akéby energetiak bez kofeínu, do toho nejaké kavabon, cukríky, no fakt zaujímavé. Chceli sme nejakú tradičnú kuchyňu, toto boli vyprážané cuketové čipsy. Toto je niečo ako pita chlieb s bravčovým mesom. Toto vyzerá všetko fajn, ale potom nás tu čakalo toto prekvapenie v podobe červíka. Chápem, stane sa, ale čašník povedal, že it's just warm. Tak sme radšej odišli, lebo nám bolo fakt zle. Večer sme si našťastie ale napravili chuť na takejto 5-chodovej degustačnej večeri s párovaním vína, no to bol naozaj že zážitok. Konečne sme sa ocitli na fakt dobrých raňajkách a fakt dobrej káve. Skúšame opäť nejaké proteínové výrobky a počas cesty sme zastavili a kúpili si domáce hrozno, ktoré bolo extrémne sladké. V jednej reštaurácii sme si dali takúto náloženú misu plnú mesa a tento deň sme zakončili degustáciou vín v rodinnom vinárstve priamo vo Viniciach, kde nás fakt nešetrili a mali sme čo robiť, aby sme sa dostali domov. No zhodnotím to asi tak, že nie som fanúšik macedónskej kuchyni, ale 100 ľudí, 100 chutí a vy mi napíšte, či máte nejaké ich jedlá radi. Čaute.